Čaute ľudia, dneska vás tu víta Rabák Pavol a dnes ideme si tu zakopať a ideme tu s kamošom hrať, že kto dá lepšie 4 strely. Najprv začína on dávať 4 strely, tak môžeš? To bola pekná. Druhú strelu ide strieľať, tak môžeš? Ježiš. Tak ide strieľať tretiu strelu. No môžeš. Pekná. Tak ide strieľať poslednú strelu. Počkajte. Tak ide konečne kopať. Môžeš. Pekná. Takže čaute a teraz je na rade Rabák Pavol. Môžeš. Teraz ide druhá strela. Pavol, môžeš. OK. Pavol ide tretiu. OK. A teraz ide posledné. No, áno. Takže videli ste všetkých 8 strel a napíšte do komentárov, ktorá strela bola lepšia.